Je to skupinka, ktorá by sa mohla volať aj hudobné teleso? Áno. Tuto Mišo mi dáva napovedu, že či ste z východného Slovenska. Stále je to východ. Že či... Jožko, počkaj, odpoveď na tvoju otázku. Bola, že nie či... sú z východu. Keby to bolo dance floor, alebo tá nečná hudba, tak by to mohol byť Maduár. No tak, tak preto tá Rimavská sobota teba pomýlila, ty si myslel, že sobota je ešte tu a nedeľa už... Už potom... je úplne iný príbeh. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.